Okuliare alebo čo, nebo to vieš? No, to je kokos. To bolo na chlpe hore. Výškovka. On ti hovoril. To je jak benzína. Záľad rýchlo na cestu. Musím to držať na otáčkach. Čo ideš sadnúť? Nie, no až by som potreboval. Tak to pekne lieta. Ale na plný plyn stále, čo? Nie. Stiahne úplne plyn, akú má padovku. Jo, však to lieta krásne, to je vetroň. To uvidíš nad plotou, keď stiahneš. To skreslujem. No ako pristaň, to mi hneď to koliečko pôjde do polného. Ale Neboj ty sa, však perfektne na pristávaš. zadok pristávaj, na zadné krídlo. Ty sa nemáš čo Viac ho baviť. tak vyťahni. Ale on perfektne vždycky pristáva. Kde je to? Kto ti nepovie, že táto starina bude takto lietať? Neboj sa, toto je Hoci je to pre mňa, alebo nie? konštrukčná domáca stavba, to Tak lepšie už lieta šetri, nie, než že ho to Číny. rozbiješ hneď. Čo lieta špatne? Ja som nepovedal na to, aká je ťažká. No. Dobre, ešte sa toho regulátoru zbav, daj tam normálne aj s bekom. Bude ľahšie. Dneska bude lepšie. Lepšie než ten Frenzel lieta. Ty sám Boh. A lepšie nie? Ale kdeže. Benzí. Ale nie. To lieta dobre. Ten Frenzel ide jak... Keď to Ľubo zvládol do Boha a oni, Ale helikoptéra. to bude rýchlo pri pristáti toto. Ako tam do cesty. Ale ty si aj Sonicom tak rýchlo pristával. Ty sa nemáš čo hovoriť. Ja som so Sonicom viac ako Ocino. Budeme múdrejší, keď to skúsim, len idem radšej hen tam ďalej trošku. Áno, áno, pekne sa nadleť. To vyšlo, no. Ideš na pristátie? OK, uvoľni dráhu Koľko máš číslo batérie, 1. Ľubino? 3. No teda. Tak ho šetri. Cessna 182 asi. Nálet. Zajtra nemôže, zajtra na roboty jak na kostole. Plachti? Potrebuje rýchlosť. Podrožná výškovkou. Ale to ide A ako už išla do šuter, vývrtky, ako. videl si? Čo? Už išla. Čo? Už išla do vývrtky. Dopadu. Pri malej rýchlosti, čo? No. Tak už pomaly špekuluj nad pristátím, Ľubo. Navrhujem pristátie na dráhu číslo 1. Dajte si pozor. Dráha číslo 1 je uvoľnená. Koľkátku tam má motor? Rajko, nie? Je dole. Dlhý si, ešte urob otočku.